Medzinárodnú novinársku organizáciu pobúrili slová predsedu vlády Roberta Fica. Ten v posledných dňoch opäť kritizoval médiá. Slovenská tlač podľa neho škodí národnoštátnym záujmom. Novinárom dokonca pohrozil, že sa nimi bude zaoberať Bezpečnostná rada štátu. Medzinárodná novinárska organizácia podrobne sleduje aj slobodu médií vo viacerých európskych krajinách. Smerom k Slovensku teraz dvíha varovný prst. Prekáža jej najmä správanie Roberta Fica k slovenským novinárom z posledných dní. Ak niekto prehral v týchto voľbách, tak je to určite slovenská tlač. Za všetky tie špinavosti, nechutnosti, klamstvá a obvinenia. Sme veľmi znepokojení. Premiér nemôže v žiadnom prípade politikov zasahovať do slobody médií. Nie je to prvý takýto prípad. Navyše, premiér je pripravený zvolať mimoriadnu bezpečnostnú radu. Dôvod? Slovenská tlač vraj škodí národnoštátnym záujmom. Je šokujúce, že maďarské extrémne hnutie napríklad 64 žúb, ktoré na Slovensku robilo nábor, na Slovensku, dostane priestor v slovenských novinách, aby mohlo útočiť na slovenského predsedu vlády. To právo informovat a sdělovat informace i třeba nepřijatelné nebo nepříjemné pro vládu, to je povinnost těch médií. Dělat prostě propagaci nějaké vládě, to mají dělat PR agentury, ale rozhodně ne média. Sme pripravení vycestovať do Bratislavy a požiadať vládu, aby zmenila postoj. Spomínaná Medzinárodná novinárska organizácia by si mala v prvom rade urobiť analýzu správania sa slovenskej tlače voči tejto vláde. Napätie medzi premiérom a médiami sa vyostrilo už počas parlamentných volieb v roku 2006. Novinári presedeli volebnú noc na chodníku pred centrálou Smeru. Odvtedy sa vzťahy zhoršovali. Hulváckým, idiotským spôsobom atakujete vládu Slovenskej republiky. Obyčajné hlúpe hyeny. To je špinavosť non plus ultra. Pred viac ako 10 rokmi ten istý Robert Fico, vtedy však ešte ako opozičný politik, tvrdil: My chápeme slobodu prejavu nielen ako šírenie pozitívnych a krásnych informácií. Sloboda prejavu to je aj šírenie kritických, niekedy šokujúcich informácií. Tlač, pán Korda, na Slovensku nemá absolútne na nič vplyv. Na nič. Prečo potom ale premiér kvôli tlači zvolal mimoriadnu tlačovku a novinárom pohrozil Bezpečnostnou radou, sme sa nedozvedeli. Ivan Rudolf, televízia Markíza.